Počane po štvrtkovej razii na Spiši zabavili stovky balení steroidov a rastových hormónov. Dnes zadržali v Košiciach veľmi známu postavu slovenskej kulturistiky. Ide o majstra sveta a my sme boli exkluzívne pri jeho predvádzaní na kriminálku. Spišsko-novoveskí kriminalisti dnes v akcii pokračovali na procesné úkony, sem priniesli známeho bodybuildera z Košíc. Ide o Jaroslava H., ktorý sa ako kulturista umiestňoval v prvej peťke na svetových šampionátoch v kulturistike. Nechýbajú mu ani tituly majstra sveta z amatérskej úrovne. Ako bude postupované voči tejto osobe, ešte v súčasnej dobe prebiehajú ďalšie procesné úkony, čiže momentálne povedať, neviem. Obvinenie však už je spracované voči majiteľovi najväčšieho spišsko-novoveského fitka Jánovi. Toho včera súd vzal do väzby. Pachateľ, ktorý je momentálne vo väzbe, si tieto anabolika zabezpečoval. A vzhľadom k tomu, že má chemické vzdelanie, máme informácie aj o tom, že ich upravoval a následne ďalej distribuoval. Kukláči a spišsko-novoveskí kriminalisti vo štvrtok večer vtrhli do fitness centra, zastavili a prehľadali auto jeho majiteľa Jána a taktiež prehľadali dva byty a niekoľko nebytových priestorov. Zaistené veci vynášali v taškách. 526 krabičiek liekov, viac ako 57 tisíc tabletiek a skoro 1280 ampuliek s rôznymi anabolickými látkami. Podobné akcie sú na Slovensku raritou, preto sa dá hovoriť o úspechu spišsko-novoveských kriminalistov. Na Spiši sa šepká o tom, že pochytali veľké ryby, ktoré zásobovali veľkú časť východného Slovenska. Taktiež je podozrenie, že väzobne stíhaný Ján predával anabolika aj neplnoletým. Toto vám nemôžem potvrdiť, ale nemôžem to ani vyvrátiť. Je to skutočne vecou ďalšieho dokazovania. Budeme vyhodnocovať všetky úkony, ktoré boli v danom prípade využité. Z Košíc za Spišskej Novej Vsi Matúš Gavlák, televízia JOJ.